Wow. Čaute, zdravím vás z Južného Holandska a vítajte v ďalšom videu. Opäť som na bellyboate, máme tu polovicu októbra. Trocha mi je zima na nohy, tak uvidíme, ako to pôjde. Možno mám nejaké 2,5 hodiny do západu slnka. Idem loviť sumce, ale budem vďačný za každú rybu, takže uvidíme, ako to pôjde. Hovorí sa, že október, november najlepšie časy na prívlač a na dravce, takže uvidíme. Idem používať gumy väčšinou. Tu môžete vidieť, začínam s relaxom kopyto 15, tak poďme na to. Dúfam, že sa niečo podarí. Akože hovorí sa, že vraj prívlač na sumca je tá najťažšia metóda, ako chytiť sumca. Neviem, čo je na tom pravdy. Priznám sa, že iné metódy som neskúšal, no tak môžete mi dať vedieť do komentu, jak chytáte vy a či to je naozaj pravda. No ja sa aj musím priznať, dosť trápim. Nejaké tie úlovky mám. Tu niekde v rohu na obrazovke môžete vidieť link na jedno video, kde som chytal sumce na tomto úseku rieky. Takže snažím sa držať pri kraji, ako môžete vidieť. Táto strana rieky je hĺbšia než tá, takže predpokladám, že tie ryby sú viacej tu. No a hádžem smerom do stredu rieky, lebo minule som tu mal záber na pekného sumca, ten bol veľký, ale sa odopol a zábral mi tak od kraja niekde skoro až pri strede. No a popri krajoch je teraz tých rastlín už menej, tak myslím, že tie ryby sa teraz držujú v tej hlbšej vode. Tak sa to snažím hádzať smerom do stredu. Niečo tam je, ale to bude možno šťuka. Není to veľká ryba, alebo zubáč. Zubáč. Pekný. Pozrite sa, ako to zhltol. Ukážem sa iba takto. Pekný. Celú tú 15 zhltol. Pekný zubáčik. Nádhera. No, tak si pláva. Hop. No, akože ma potešila aj takáto ryba, poteší. Lebo toto je už tretí deň. A iba jedna ryba, jeden zubáčik. Takže som aspoň za neho vďačný, že aspoň niečo sa udialo. Lebo je to fakt drina. Drém a sumce nikde, šťuky nikde. Veľké ryby nikde. Tak neviem. Aspoň dačo. Wow, toto bude pekná ryba. Neviem, čo to je absolútne. A možno malý sumec, ale keď vždy to takto je, tak dúfam, že to je veľká šťuka. To bude asi malý sumec, taká 80. Sumec to pro. Bude mať, hádam, aj vyše metra. Ale aj ma ťahá. Chcem to opatrne robiť, lebo mám tam 2 krimpy. Máme sumca. Radšej ho nechám, ak sa unaví. Toto bude určite vyše metra. Takže musím opatrne, lebo vravím, mám tam 2 krimpy a 2 krimpy na karabínke. Karabínka je prikrimpovaná na 90 fluoro. Takže aby mi to
neodrapil. Pekne ma ťahá dolu prúdom. Toto je pekná ryba. Toto je pekná ryba. Ale robí výpady. Toto sa mi nepáči. Sa to uvoľní a potom trhá. OK. Toto je pekná ryba. Tento, ak sa mi podarí vyťahnuť, tak to bude krása. OK. Vravím, toto je, musím opatrne. A chcel som si. Mám jeden líder urobený s uzlom. Karabínka je. Som sa naučil ten úzol, mám ho v kapse a reku nie, nebudem ho meniť. Takže tohto, ak sa mi to otrhne, tak ma drbne ma asi. Ale mohol by som ho dať. Nechce ísť hore. On ešte začne ťahať určite. Toto je pekná ryba. Vravím, nechcem. Nak to ťaha pomaly. Ale dosť je ťažký, ty kokso. Nechcem to siliť, lebo tie dva krimpy ozaj. Aby ma to nemrzelo. Toto není ešte koniec. Toto ešte veru koniec není. Nechcem, aby ma ťahal hore prúdom, aby sa to naťahovalo, takže idem s ním plávať dozadu. Čo je nevýhoda bellyboatu, ale chcem zostať nad ním. Wow. Kolotoč. Toto, ak sa mi podarí, tak to bude krása. Nechcem ho odhadnúť, nechcem hádať, ale 120, možno aj viac. Ide hore prúdom. Skúsim ísť pri ňom. Bubrinky vidím. Vydýchol si aj on. Toto bude pekná ryba. Toto bude pekná ryba za tú drinu. 3 dní mrznutia, ozjabania nôh a nič. A teraz zrazu. Bum. Ale ešte není koniec. Není to koniec. Nie, kámo. Nechce ísť. Bubrinky, krása. Pekný. Vyše 120, 100 pro, už som ho videl. Jestli sa nepletu,
60 gramový prúd. Krásny. Aj viac než 120. Toto je pekný sumec. Wow. Wow. Toto je pekný. Nádhera. Toto má aj 150, aj viac. Wow. Wow. Tak toto poteší. Wow. Nádhera. Wow. Wow. Poď sem, nak ti klepnem po hlave, nak ešte pôjde. Wow. Krása. Krása. Poď sem, nak ti klepnem po hlave. Ide ešte. Wow. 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 Takže tohto do sieti nedám. Ideme si ho ukázať, ale neviem ako ešte. Bude to haluška. Wow. Wow. 150. Poď sem, ešte ti klepnem. Wow. Yes. Yes. Poď sem, poď sem. Tak ťa chytím za hubu. Poď sem. Nedá sa. Wow. Poď sem. Nezdáva sa. Veru, že sa nezdáva. Come on. Poď hore. Poď hore. Kúrnik. Nedá sa chytiť. Poď sem. Zišla by sa rukavica, ale nemám. Nádhera. Wow. Poďme si ho skúsiť ukázať. Pecka sumec. Yes. Yes. Relax, kopyto 15 ako vždy. Come on, dal zabrať. Nádherná ryba. Nejdem ho merať. 150 určite. Pekne vypasený. Krásna, dal zabrať, pekný súboj. Idem ho pustiť. Adrenalín brutálny. Idem ho pustiť. Čo dodať? Čo dodať? Keď si už človek ozaj myslí, že už to proste nejde, že tie slnce už idú zimovať. Tak to príde. Tak to príde. Tretia rybačka na tomto úseku, ozaj ťažký úsek. Už som myslel, že už pôjdem na iné miesto po dneskajšku. Možno pol hodina pred západom slnka. Bum! Pod elektrickým vedením. Tak jak ten minule. Čo sa mi odopol. Neviem čo dodať. Proste brutál. Brutál zážitok. Super súboj. Ideme ďalej. Neviem prečo 80% sledovateľov tohto kanálu neodberajú tento kanál. Takže ak nechcete prísť o takéto zážitky, dajte odber, dajte koment. Bude ma to motivovať a pomôže to tiež s algoritmom. No a ideme ich loviť. Ideme na to. Poďme na to. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.